Vítajte pri 8. videu. Dnes by som sa s vami rada podelila o ďalší prístup k problematike pľúc. Podľa tohto prístupu sú naše pľúca prepojené s našou sebarealizáciou. Čo to znamená? To znamená, že pokiaľ nerobíme veci, ktoré sú pre nás dôležité, tak naše pľúca tým trpia, čiže sa objavujú rôzne ochorenia pľúc, alebo pokiaľ to ešte nie je až v tomto štádiu, tak sú naše pľúca zraniteľnejšie voči akémukoľvek podnetu z okolia. Čo znamená dôležité pre nás? To znamená to, čo je dôležité pre naše srdce, nie pre našu hlavu. Akým spôsobom spoznáme, či robíme to, čo je pre nás lepšie podané, pre naše srdce dôležité? Je to pomerne jednoduché, pretože pokiaľ to robíme, tak pri práci pociťujeme radosť, sme spokojní s tým, čo robíme, cítime sa naplnení a plní energie, či už pri práci, alebo aj po nej. Takže v prípade, že chcete svoje pľúca ešte viacej ochrániť a posíliť, tak je vhodné nájsť to, čo je pre vaše srdce dôležité a začať to robiť. Ďakujem vám za pozornosť.